Všetkých moje profesorky a ja vás vítam pri mojom novom videu a dneska je to video ako si postaviť armorovú vitrínu bez modov a my sa môžeme do toho rovno pustiť. OK, takže budete na to potrebovať sklo, budete na to potrebovať pistón, obyčajný pistón, nie sticky pistón, budete na to potrebovať redstone, block of redstone, armor, kvarc, toto je už iba na okrasu, nejakú kvarc lab, to si vyberte čo chcete, ale ak chcete to čo ja, a potom jasné, že nejaký armor, takže nejako tak a na okrasu si postavíme takýto stolík, tak, teraz sem tuto takto, stolík, na čom to bude postavené, tak a sem si postavíme tohto hajzlíka, tak dáme na neho nejaký ten armor, dáme si tam napríklad hneď teraz zlatý. Tak, dáme zlatý. Potom si musíme stávať takúto malú vežičku, aby to bolo na pistón, ktorý si položíme presne takto. Sem položíme takto, sem takto, to zbúrame, sem položíme ďalší, takto. Sem položíme, to zbúrame a už máme jeden armor tam a takto budeme pokračovať až do konca. Tak, teraz si tam dáme nejaký ten napríklad ironový. Tak, sem postavíme takto. Tak, teraz sem toto, sem dáme zase pistón. Na ten pistón dáme sklo. Ale ešte by som ho mohol obliecť. Tak, teraz na ten pistón dáme toto. Zbúrame, sem dáme toto. Tak. OK. Teraz zase sem dáme ten redstone, aby to zase. A už máme dve a ešte jedno nám chýba a to je diamantové, ktoré si hneď urobíme. Tak, aby sme zase nezabudli. Tak. Sem zase pistón, je to veľmi jednoduché, ako vidíte, dokáže to aj malé dvojročné decko. Takže keď to dokáže aj také decko, tak to dokážete určite aj vy. Tak, a už to máme hotové, vidíte, ako sa to dá rýchlo spraviť, no a ešte nejakú dekoráciu, aby ste videli, že je to krajšie s tou dekoráciou. Tak to je jasné, akože krajšie to s dekoráciou, tak ale proste to musím vám to ukázať, lebo mňa to baví dekorovať. Tak napríklad takto. Tak, ale to si už robíte podľa toho, ako chcete vy. Mne už to je jedno, ako si to vy urobíte, hlavne, že aby ste vedeli, ako sa robí táto vitrína. Tak, sem dáme tieto lampy, nech to v noci pekne svieti za tým. Tak. A to už si proste za tým upravíte, to už je jedno, ako to urobíte. Tak. Viete to už úplne, ako si to vy urobíte, to takto tak budete mať. Ja už sa vám do toho starať nebudem. A toto by bolo vrazené v stene, takže by tam nebolo vidno páčky ani tak. A my tu máme hotové. Vidíte, aké je to ľahké, za pár minútiek tu máme hotové. A ja sa s vami lúčim pre toto video, je to všetko. Ja dúfam, že sa uvidíme ešte pri ďalšom takomto videu. Tento kanál bude zameraný hlavne na takéto videá, že je niečo bez módov, niečo také zaujímavé, alebo proste na redstone návody, alebo proste tak. A ja sa s vami lúčim. Zanechajte určite like, nejaký ten odber, ja budem za to iba rád. A u ďalšieho takto videa, čau!